Je 15. december, začínajú štvrtkové správy. Prezident Aleksandar Vučić dnes potom, ako spolu s maďarskou prezidentkou Katalinou Novákovou obišiel dočasné hraničné bariéry na hraničnom prechode Keleby a Tompa, vyhlásil, že Srbsko kvôli nelegálnej migrácii zrušilo voľné víza zatiaľ pre 4 krajiny, a to Tunisko, Burundi, Guineu-Bissau a Indiu. Vučić sa poďakoval maďarskej strane za pravidelné týždenné rozhovory, pri ktorých problémy týkajúce sa oboch susedných krajín riešia spoločne. Tiež vyhlásil, že sa posilnia hranice so Severným Macedónskom a neskôr aj s Bulharskom, lebo tohto roku máme 4-krát väčší príliv ilegálnych migrantov zo smeru Severné Macedónsko a 3,6-krát väčší zo smeru Bulharska. Premiérka Anna Brnabičová dnes na predstavovaní výsledkov modernizovanej programovej koncepcie Národnej akadémie pre verejnú správu 2020 až 2025 vyhlásila, že Srbsko podľa správy Spojených národov je jednou z 10 krajín, ktoré dosiahli najrýchlejší pokrok v elektronickej správe. Brnabičová pripomenula, že elektronická administratíva je spôsob, ako môžu štátne orgány a organizácie lokálnej samosprávy byť kedykoľvek k dispozícii občanom. Plánom je, aby do roku 2025 bolo širokopásmovým internetom pokrytých 100% srbských občanov. Dodala, že ide o investíciu v hodnote 500 miliónov eur, z čoho polovicu zabezpečí štát a druhú polovicu súkromní partneri. Pracuje sa aj na zlepšení digitálnej gramotnosti staršej populácie. Dnes večer o 20. hodine sa bude v Belehrade v Paláci Srbska konať zasadnutie vlády, na ktorom bude prítomný aj prezident Aleksandar Vučić, príde na pozvanie premiérky Anny Brnabičovej. Na zasadnutí bude oficiálne prijatá požiadavka Belehradu, aby v súlade s rezolúciou 1244 Bezpečnostnej rady OSN požiadal KFOR o vrátenie srbskej armády a polície na územie Kosova a Metochie. Mladí vo veku od 16 do 29 rokov, ktorí ešte nepožiadali o štátny príspevok v hodnote 5000 dinárov, môžu tak urobiť už len dnes do polnoci. Žiadosti sa podávajú elektronicky cez portál e-úprava. Záujemcovia musia podať žiadosť bez ohľadu na to, či už v minulosti o podobný príspevok žiadali a prihlasovali sa. Registrovať sa nemusia len tí, ktorí sú v ústavoch na výkon trestu alebo poberatelia sociálnej pomoci, pretože im bude finančná pomoc vyplatená automaticky. Na tieto účely vláda vyčlenila 6 miliárd dinárov a s vyplácaním peňazí na účty by sa malo začať už zajtra. Dnes sa v základnej škole Vera Miščevič v Belegiši konalo stretnutie pedagógov a psychológov predškolských, základnoškolských a stredoškolských inštitúcií a tiež aj predstaviteľov domovov zdravia a centra sociálnej práce. Išlo o časť kurzu s názvom Na spoločnej ceste učenia. Cieľom bolo vymeniť si skúsenosti, osvojiť si príklady tzv. Dobrej praxe a spoznať nových mladých kolegov. Hlavnou témou bola transformácia vo vzdelávaní. Riaditeľ učiteľskej školy v Belegiši Boris Belin vyjadril spokojnosť, že sa po niekoľkoročnej pauze opäť organizuje takéto stretnutie s rovnakým cieľom, aby vzdelávacie ustanovizne na základe tu získaných poznatkov mohli v budúcnosti lepšie fungovať. Hovorilo sa aj o podpore detí, ktoré sú zapojené do programu inkluzívneho vzdelávania, čo si vyžaduje neustále sledovanie zákona a stavu na teréne. Pozvánka na novú evanjelickú faru na Vianočný bazár, ktorý sa tu bude konať v nedeľu 18. decembra od 14. do 19. hodiny. Vystavovať a aj predávať svoje ručné výtvory širokej škály tu budú jednotlivci, šikovné ženy, ktoré pripravili rôzne vianočné a novoročné dekorácie, darčeky, sladké aj slané pečivo. Tu budú aj tieto naše deti, ktoré sa stretávajú na fare, postihnuté, ktoré tvoria svoje ručné práce. A bude aj vianočná reštaurácia, teda naši mládežníci a deti budú ponúkať také koláčiky všelijaké, alebo nejaké šťavy, kávička, čajík a iné veci, šušťovníky a podobne. Bude to možnosť aj stretnúť sa s ľuďmi,
Teda veríme, že aj v tomto naši diváci budú vidieť jednu príležitosť, ako podporiť dobrú snahu, lebo výťažok 10% zo zárobku pôjde tiež na týchto našich adoptovaných žiačikov, ktorí žijú v Kenii, ako my to po slovensky hovoríme, v Afrike. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra v čase od 9. do 14.30 budú bez elektrickej energie užívatelia v dvoch uliciach v Belegiši. Ide o ulicu Branka Kostiča a Vinogradská. Rovnako zajtra od 9. do 14. hodiny bez elektriny ostane Stará Pazova. Týka sa to ulic Vuka Karadžiča, Párna strana od čísla 90 do Podunavských partizánskych odreda. Ďalej ulica Podunavských partizánskych odreda od Vuka Karadžiča do konca ulice Jána Sýkoru od čísla 131 a 130 do konca ulice, 21. októbra od čísla 25 a 28 do konca ulice, Iva Andriča a ulica Dobrice Čosiča. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy včera večer zaznamenali maximálnu výhru v prvom zápase 16. finále Challenge pohára 2023, ktoré sa koná v Rige v Lotyšsku, keď zvíťazili nad domácimi hráčkami z klubu Rigas Volejbol Skola a tak si na svoje konto pripísali prvé 3 body. Výsledok je teda 3-0 v prospech Staropazovčaniek. Hra trvala 63 minút a po setoch bol stav 25-19, 25-16 a 25-16. Kapitánka týmu Izidora Kockaravičová povedala, že v prvom sete boli ešte nerozhýbané, ale hra rýchlo nabrala dynamiku a s výsledkom je spokojná nielen ona s hráčkami, ale aj tréner Jovo Cakovič. Najlepšími hráčkami zápasu boli Branka Tica, ktorá pre tým získala 14 bodov, 13 bodov získala Tamara Milevičová a Katarína Rodičová 9 bodov. Revanš zápas je na programe v Starej Pazove v stredu 21. decembra o 19. hodine. Na december netradičné počasie bude zajtra 16. Najnižšie rané teploty 3 stupne a najvyššia sa vyšplhá až na 17 stupňov. Deň bude bez slnka, oblačný, do obeda s možným slabým dažďom a po obede sa riadne rozprší. V ďalších dňoch maximálna teplota klesne opäť na 2 až 4 stupne. V piatok vietor mierny, juhovýchodný. A na záver zo pár mien. Vo Vojvodine majú dnes dôvod na meninovú oslavu Ivica a Ivor, zajtra Albína a Bela. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.